Zdravím všetkých, ja som Kliad, dnes sa pozrieme na hru Killing Floor 2, ktorú teoreticky vlastne nemusím predstavovať, tí, ktorí videli už hrali alebo hrali Killing Floor 1. Ide o to, že budeme zabíjať hordy zombíkov, ktoré sa nás budú valiť. Vidíte, už sa valia, už to ide. Tak, dáme im do držky. A je to, toto je na 10 vln, to bude husté. Neviem, či na konci bude nejaký boss, záleží od toho, aké má ten server mody. No, jak mu krásne uletela hlava, to bolo neuveriteľné. Musím strieľať, lebo však nebude mať žiadne many, za ktoré si môžem potom nakupovať zbrania, vylepšenia a ďalšie veci. Ach, cipni. Oni aj po zabití sú ešte celkom aktívni. Do prdele. Ach, cipni. Naserem do teba olova, totálne veľa olova. No poď ti. Plus ty prase za strane, keď on tu bude nejakú želatinu nás púšťať. Tak, cipni. Vidíte, ide ich úplná neskutočná masa a horda. Hodíme tam granát, dúfam, že máme. Do ryti. Prd, to bola iná šupa. Tak. Došli mi na boje, to je neuveriteľné. Na takúto masu zombíkov mi došli na boje, to si robíte zo mňa srandu. Prisám vačku. Musím to nejako prežiť, nemám nabité. Nevadí, ideme od začiatku. Bude to o to akčnejšie, že sú tu nejakí dva zasraní zombíci, ktorých treba zabiť a zlikvidovať. Sakra, hen tam sú náboje, ja už nemám žiadne. Dobre, ideme do našeho tradu, kde si môžeme niečo zakúpiť. Nejaké zbranie, mám 740 doláčov, vyhodil som jeden granát. Nejak ten trade je celkom ďaleko, ako vidíte, je tu úplne po prdeli. Zobral som nejaké náboje, mám 20 nábojov. Kde je ten obchod? Tu je. Poď. Čo je? Teraz to ide dobre. Môžeme si zobrať nejaké zaujímavé zbranie. Double barrel. Za 200? Neviem. Snajperky, ešte nemá nič odomknuté. Tuto je 1100. Toto si doplníme si náboje. Komando. 1500, nemám na taký sapak. Možno potom. Double barrel, dobre. Nič zatiaľ nepotrebujeme. Holy shit. Všetko doplniť potrebujem, tak, dobre. Mám všetko doplnené, mám plný počet granátov. A môžeme ísť opäť do hry. Tak, budeme letieť tam niekde. Vlna prichádza, 107 zasraných smradľavých zombíkov, ktorí pôjdu po nás. Ktorých musíme jednoznačne dať dole, dívajte sa. Poď, ty smrad. Už sa ženú. Vidíte, tá kruz strieka do všetkých možných stran. Krása. Nie ho zabiť. Tak. Vidíte, tí zombici sú proste úplne neodlomní. Kudasi, tamto bojujú naši. Tieto spomalené zabery, to je úplne poprdeli. Tak, vyriadili sme to tu celkom. Ešte je celkom svižný na to, že... Je hustý chlapec, hustý, dívajte. Tak, dali sme ho dolu. Ty, kto to poslal tento hustý pásmik. Oni ma tu... Musel som to urobiť jednoducho, musel tam odpaliť granát. Je tam horda tlustého, smradľavého, zhnitého mesa. Hoď tam granát, jedeš. A many sa nám prizbierajú. Pekne, poďte peniažky, poďte. Tam tá chodba bola celkom fajná.
bola tam celkom dosť krvilačná horda zombíkov, ešte je tu nejakých 5 smradov, ktorých treba zlikvidovať. Mám nabité, dobre, secondary weapon prebiť. Nikde nikoho nevidím. Ideme naspäť. A už ho zabili. Dobre, takže valíme do shopu. Máme na to minútu 13. Oh, pekný skok. Skoro ma dostali. Bazmeci, ja som sa skoro odpadil tým granátom. To som dosť neporiešil. Ako vidíte, mapy sú celkom premakané. Tu si môžeme vybrať zbranie podľa týpkov. Ale katana by sa nám zišla, za to dostaneme asi aj viac bodov. Ja ju zoberiem, uvidíme, či ju využijeme. Zobral som ju. Baj, áno, tak. Tak, dobre. Máme všetko. Máme katanu, máme dobité, máme prebité. Dvojku zbraň prebiť. Tak, ideme do svojich tajných chodbičiek, kde budú nás utočiť hordy. Mas smradľavého mesa. Takže sem. Skúsim ich vykyliť tou mačetou, uvidím, či sa mi to podarí. Neviem, odkiaľ som predtým prišiel. Ale ešte 4 sekundy a rozporcujeme tu na riadnu masakristickú pažbu. A chcem vás pokýliť, vy smradí smradľaví. Je ich tu až 122. Takže to bude hustý. Hustý, dívaj. Tak. No poď, zvíťaju, si myslíš, že ťa nedostanem? Táto zbraň je úplne brutálna. Krv tu strieka na všetky možné strany. Ale skúsime to trošku inak. Tak. Dali sme ich dolu. Zajímalo by ma, kde je zbytok. Tak, poď. Presne tak, takáto horda má smradľavého mesa, ktorá tu na nás bude útočiť. No poď, si myslíš, že si frajereček. Tak, krásny spomalený záber. Wow. Tak. Do prdele, katana. Poď. Ja vás naporcujem, jak klobasy s marmeládou. Parky, urobíme si nejakú barbecue party. Oh, useklo mu to trošku ručičky, chlapcovi. Fuj, ten buzerant ma opľul. Zasraný. Tak, rozporcovali sme ho jak prase. Kde je tá vička? Tu je. Reloading, teraz tu niekde skočí vedľa nás. Tak, ešte dvaja sú tu. Tak, super. Moc sme nezarobili. Wow. Jedem do shopu, pardon. Zlý smer. Rovno si prebijem. Keď tam idem, lebo potom na to zase zabudnem a zase... Budem bedákať, že som si nič... Že nemôžem strieľať. No poď. Zaujímalo, či sú tu nejaké kvalitnejšie zbranie. V podstate nič také neodnesiem. Bouchačky, nemám ešte na to peniaze. Tak, super. Vlad, nailed gun. Dobre, vyskúšame tento nailed gun. Tak. Toto není ono. Neviem, prečo sa mi nedobili zbrane zase. Tak, zoberieme aspoň tieto baličky. Tie sa zídu. Tak. Bouchačku nechcem.
Teraz to tu bude iný masaker. Vidíte, toto prudí krv krásnym červeným chodníkom. Vlna prichádza. Už sa na vás teším. Tak. Kde ste? Kde ste? Poďte. Že máme brokadu. Ja som... Kde som zobral ja brokadu? To musel niekto vyhodiť. Lebo ja som si brokadu nekúpil. Mrd. Mrd, jak ho to odprasklo. Jak nejaké smradľavé prase. Tak, tak vám treba vy smradi. Tak. Tak, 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 krásne sa to rysuje. Boha, ja nemám prebité, chápete? Dajte katanu. Zhni. Zhni v pekle. Prebíjaj, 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 prebíjaj. Tak. Skoro som ho nedal dole. Oh, chlape za mnou beží. Fantastic. Ty kokos. Tak, fantastiko erotično. Tak, na, len jej nalož, len jej nalož na tú holú riť. Tvrdé hardcore porno. Tak, užili sme si. Teraz som vám dal, som vám naložil. Zhnite v pekle. Fúúúú, smrdím tým smradľavým, zhnitým hovnom. Že to je neuveriteľné. Ty vole, tu mám len štvrtú vlnu a to už sa tu dejú takéto veci. Tak. Ešte niekde je ten jeden smrad. Tak, paradička. Kde máme ten náš shop? Tudy. Nie je to tak ďaleko, čože super. Tá katana nám dosť pomohla. To neudnesiem. Dobre, tak túto brokadu predáme. Skúsime zobrať niečo ťažšie. Tak, doplníme úplne na full. Granátov máme 5, skúsime ich niekde potom prasknúť. Uvidíme, čo s touto bouchačkou urobíme. Ideme zaujať nejakú pozíciu. Som tuto hore, idem sem. Odtiaľ to ich celkom fajne chodí. Tak, zoberali sme špeciálne balíky. Ešte 30 na sekúnd. Pardon? A dáme im na hlavu prdel. Vidíte, mapa je celkom fajn prepracovaná. Tam sa jeden väzie, chlapec. Celkom je pekný. Škoda, že to buchačka má len 10 nábojov a 50 zásobníku, čo je sakra, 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 sakra málo. Vidíte, takíto borci sú tu s nami, borci sú tu s nami, s buchačkami, s maskami a ďalšími vecami. Sekunda a už idú. Už prichádzajú, pripravte sa. Ho, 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 parada. Kde ste? Ja si chcem užiť. Poďme si užívať, dáme si niečo na grill. Dobre, ďalší balíček. Sú tu chlapci. Ty kokos, teraz sme im teda riadne dali. My ich pokrstili. Ty kokos. Husto, husto. Tak, paradička. Tak, ty si to schytalo teda poriadne. Slečna. Trošku som sa tu zamotal. Ty vole, ty vole, ty vole. Začína to tu husnúť. Dochádzam náboje. Ty vole, to je horda mesa, to je horda mesa. Musíme použiť našu druhú zbraň.
chlapec ma chcel dopluť, ale nepodarilo sa mu to evidentne. Kde je tá vička? Tá nás tu kešuje. Ty vole, to sú... Som sa rovno do dverí postavil, kde sú títo zmrdi. Tak. Chlapci skačuje cez zabradlie, cez mŕtvoly, idú cez mŕtvoly. Prebíjaj. Dochádzajú mi zasuvníky, to není dobre. To není dobre. Dobre. Kde ste vy zmrdí? Je dole. Parada. Shit. Kde? Nemáš to hovno. Tam to bol. Nebol? Dobre, dali ho dole. Kde máme shop? Tudy. Takže ďalšie kolo úspešne za nami, ešte ťažkých 5 kôl pred nami. Ale za brokera, čo som zobral, tak ako nedotujem, skoda, že má len 5 zásobníkov. Čože je úplná bieda. Bieda. Tak. Chcelo by to do tohto... Môj favorit, dáme si, že to je môj favorit. Zatiaľ. Zobral som 5 granátov, skúsime ich teraz použiť. A natrhnúť im zadky. Chlapec je trošku skrvavený. Neviem, čo sa mu stalo. Ešte 29 sekúnd. Ľahkého prechádzania sa po ťažkej mape. Ale tie mapy sú celkom prepracované, ako sa tak kúkam. Celkom aj dosť krvé je tu, ako tak... Paradička. Myslím si, že tá grafika v tejto hre je celkom slušná. I keď nemám to úplne na ultra high, ale to by asi môj počítač neutiahol. To by bol masaker. Ale ako celková grafika hodnotím určite úplne kladne. Už to prichádza. Už to ide. Toto sa mi určite zíde. Poď. Ty vole, krvavá stena, krvavé podlahy. Krvavé všetko. Ja vám dám vy. Hlavne, že nemám prebité, že? To je najlepšie. Tak. Zdochneš, ty prase. A oni prichádzajú z boku. Vidím, že teraz si moc nezarobím. Kde ste? Už idú. Tak ty seš upad, jo? Ty taký. To není boh vie čo. Nikde nikoho, to nie je neuveriteľné. Títo si tu striedajú a sypú tu ako prasce. Tak, zdochol. Čakal som, že ich tu bude viac. A už idú. Tak, krásne ich to odpraskovalo. Wow, show začal. Tak, paradička. Prebíjaj. Do prdele, oni ma videli. Čože? Ja nemám naboje? Tak to som posral. Odkiaľ vrchol? Tak, strieľaj toho všetkého, čo vidíš. Čo sa pohne, zdrhaj. Parada. Mal by som držať tímovú spoluprácu. A idem pomôcť túto dolu. Chlapec si tu skočil s motorovkou. Myslím si, že v Texasko masakri. Kde ma tu chceš srať? Odpalíme túto rokovú show. Buzerant ma zasral. Zasral mi celý monitor. Ešte dvaja, dobre. Takže to sme úspešne prežili, ja som si nekúpil úplne vôbec žiadnu zbraň. Tak super, díky za pomoc.
Áno, obchod je tamto. A ja som si do svojej bouchačky nekúpil žiadne náboje. Nechápem, ako je to možné. Ale tie vlny sa začínajú zhusťovať. Toto je len 6. vlna a... Už mám dosť? Už mám dosť? Full proste, musí byť full. Áno, aj armor, všetko full. Tento flame toter, to by bola paradička. Tuto sú nie žiadne. Oh, samopal, klasické bouchačky. A auto shotgun, keby tu bol... To MGčko také. Tak to by bola paradička. Ešte si musím prebiť. Tak, prebil som si. Dobre, tak ja mám vlastne fullku. Môžem dnes maximálne 60 nábojov. Čo je teda akože fakt bieda. Odkiaľ som tu vlastne prišiel. Odtiaľ to z dola sa mi zdať. Nerozváriваj, speciálne, чтобы они в одну сторону шли. Оу, dáky si karusáci zas. Vlna prichádza, už to bude. Teraz to bude iný masaker. Idem si to vychutnať. Ty vole. Tak, teraz ste to schytali. Chlapci, to ste nečakali, čo? Tak. Kde ste? Ty vole. Daj, je dole, chlapec. Je dole. No ty ko. Ty vole. Teraz som mu dal teda riadne dušo. Ale je dole. To je základ. Ty vole. Jak mu praskla hlava. Mám dva náboje preby. Tak, parada. Prebíjaj! Táto hordá sexy mesa, ktoré treba opiecť na grille. Tule, taďal už asi neprídu. Poďme si ich podať niekde inde. Tamto sú z boku. Tak, super. Videl som dobre. Tak, je dole. Treba si šetriť tieto... Dobre, sú dole. Ešte ich tu 38, dívajte sa. Brutálne som ho dal dole. No ja nie. Pomoc kolegu. Kde to tu strieľa? Idú z hora? Nemám vôbec prehľad, ako to kúkam. O, roztrhlo ho to na púl. Nechutné, sexy scény. Prípadám si ako v nejakom horore. Ale je tu ešte 12. To ich si myslím, že hravou ľavou zadnou zvládneme. Tak. Tie vrtuľky sa mi tu páči, ak tu skáču. Á, mám vybité. Tak, super, ešte traja zmrdí. Tak, super. Kam teraz? Tudy, hej? Prebijem si svoju zbraničku, ktorá mi zachránila môj lesklý, hladký zadok. Nie chlpatý, ale hladký. Ty vole, ten šop je teda sakra ďaleko. Zabugujeme do seba. Tak. No konečne. Nemám aj katanu. Tak, dobre, máme všetko. 1300, mal som 1700. Mám prebité. Prebijeme aj toto. Skúsime požiť potom granaty. Píp.
Detektor kovov, to je v ríti úplne, že tu je zbytočný digokos. Tu nemá nikto zbrane, my sme neozbrojení turisti. Kiny, máme fotografii. A ideme si to sfotiť. Dívajte sa, tu sú. Wow, to sú nejaké exempláre. Zvláštne, to sú tak psychiatrická liečebňa, si tak pripadám. Vyzerajú pekne. Sú sexy. A je to tu. 153 zmrdov príde teraz. Zmrdov. No poďte, poďte vy, šmejdi smradľaví. Hodíme si granátom. Ale už ich klesa nejako. Ty vole, nič. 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 Budeme si musieť hodiť žolíka. Ty vole, odkiaľ to ide? Už to ide, už to ide. Tak, sú dole ďalší dvaja. Tak, krásne ste sa tu rozparskli. Jak prasce v žite. Do prdelky. Tento chlupatý pazmek. Tak, super, je dole. Tak, krásne to preletelo mesokou, mesom. Tak. Si myslíš, že čo keď tam tancuješ? Tak. Len to do ňoho naperte. Ty kokos, ty kokos. Krvilačná bitva toto. Došli mi na boje. Tak, skotulé sú ty špinavá couro. Kde ste? Tak. Fuj, skoro som sa dosral. Len tak ďalej. Čím ďalej budú od nás, tým lepšie. Ako tu není čo, o čom hovoriť proste, to je proste krvilačná hra, ktorá úplne zabaví na dlhé hodiny, si myslím. Bazmeci. Teraz to tam brne, mrt. Tak, došli mi aj granaty. Ty kokos. Oh, my sme to zvládli. To bolo len tak. Paradička. Katanu som ani nepoužil. Tak. Ale mohli by sme skúsiť nejaký iný. Odnesiem ho? Neodnesiem ho, že? Veľká váha. Nevadí, skúsime túto rifľovaciu zbraň dať do riti. Aj tak ju neodnesiem. Dáme katanu preč. Skúsime zobrať tento flamer. Zoberieme doplnky. A riskneme to s ním. Uvidíme, čo sa bude diať. Prebijeme si. Tak, super. Tak, dobre, zavral dvere. Ty vole, to je brutálne video, brutálne. Tak. Poď, ja si chcem s vami užiť, chlapci. Tam už sú zavreté dvere. Tam už asi nikto nepríde odtiaľ. Tu je psychiatrická liečebňa. Vlna prichádza. Čož to bude úplný mazec. Tam sú zavreté dvere. Teoreticky prídu buď z hora. Alebo niekde tuto z boku. Od niekiaľ už idú. Tamto idú, no jasne. Aj sem z dola môžeme sa ísť pozrieť. Horda smradov.
Ty vole, ty vole. Vyzerá to na nejakého megabossa. Ty kokos. Takže som nepoužil tú svoju flame gun. Zoberme si náboje. Ja tam očin zlá fleška bežím. Holy shit. Očin zlá. Tak teraz to bol masaker. Trošku som ich upálil, trošku som ich upálil. Ty vole, ty vole. Mám hovor. Tak uži si, vychutnaj si to, ako smrdí pečené meso. Tak. Tak. Nádhera. Musíme si zmeniť vraň. Jednoducho s týmto to nejde. Ty kokos, tak to tomuto hovorím horda. Tak to už je iný killing. Ale zvládli sme to. Tak je dole. Sú dole, sú dole. Tak, tiež je dole. Dochádzajú mi sakra náboje. Dúfam, že tu bude nejaký zásobník. Tamto je niečo. Vyzerá to ako nejaká vesta. Tá sa mi zíde, lebo ja už nemám v podstate nič. Tak, super. A náboje, super, super. Prebite si. Je to síce bieda. Do prdele, posledných 8 nabude. Musím prebíjať, nemám žiadnu normálnu zbraň. Tak, tak. Tak, super. Oh. My sme to zvládli, ale vidím, evidentne táto zbraň je celkom silná, ale spôsobuje poškodenie môjim kolegom. Ja si ju prebijem. Tak, skúsim ju použiť ešte raz. Prebiť. No a musíme sa vrátiť ďalej. Money. Toto bude iný masaker. Je to ešte niečo silnejšie? Shotgun. Ja použijem ten plameňomet, tým ich zapalím, použijeme granaty. A snaď tieto masy hord prekonáme. Letím dole. Tak. Túto pištoľku si dáme len tak. Ona prichádza, 160 nás ide. Tak, odkiaľ prichádzajú? Idú z dola, hej? A z boku, nie? Idú z hora. Tak, super. Ale granaty by som mal využívať iba, keď to bude fakt veľká horda týchto smradov, ktorá nás dá dole. Mrt. To teraz to schytali. Ej, flešku, ja štúči, jebiem zabila, snažte sa.
Расслабься. Это массакер. Kokos, nemám náboje a už sa to a ešte máme hrubo typkov pred sebou. Poďte, ja vás pokrotím. Samopaľom. Mi smrdí. Tipy sa tu teraz zadrsnil, hej? Všetkých vás tu popospalujem. Všetkých vás tu popospalujem. Vy prasce zasrané. Tak, horí, horí, horí. Na kráľovej horí. Hor, hor, hor. Horím aj ja. Sakra, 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 sakra. Tak. Dajte si nakladku čerstvého paliva. Ho, ho, ho. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. Dobre. Sú dole. Ho, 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 39 ich ide. Trošku som ich spiekol. Do ružova. Ho, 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 ho. Tak, teraz som vám naložil. Mám už len dvojku. Čiže obyčajnú bouchačku. Dúfam, že nejde ten mega zombík. Vesta. Náboje sú tu není. Tak to poteší úplne. Kde je ten zmrt? Kde je ten zmrt? Není ho, není ho. Nikde. Mohol by sa tu priblížiť. Wow, wow, wow. Toto bude iný kalif. Mal by som si kúpiť ešte inú búchačku. Lebo s tým sapakom... S týmto to nedám dole. Pozrieme sa, čo si môžeme kúpiť. Toto žereš veľa. Tak to predáme. Predáme. Kúpime si toto, tohto masca. A ešte nejakú inú bouchačku, najlepšie nejakú, nejaký sapak. Klasický RM-ko. Do fulky, všetko do fulky. Tak. Máme sapak. Tak, toto máme prebité. Toto prebijeme. Oh, oh, oh. Ty vole, 20 sekúnd a ja som niekde v ryti. Ťa neslyšno. Tak, tak, teraz si počkaj na tých, na tú hordu zombíko. Nikolaj. A vychutnáme si posledné kolo tejto masakristickej krvavej hry, kde krv tečie potokom, ako môžete vidieť. A je to tu, a je to tu. Zas tento šmradľavý bazmek. Hral som iba jednu hru a tento typek nás úplne rozkýlil. Nemali sme naproti nemu šancu. Boh vie, koľko má života. Takže je sa na čo tešiť. Tamto sú náboje. Tie sa vždycky zídu. On bude vypúšťať tých svojich smradov. Z 20 som do ňa vysypala nič. Ty vole. To je smrad.
Лето тут, ако кивил. Не знаю, чьи. Ты воле, его не достать. A už ma skoro dostal, debil. Ah, už ma dostal. Takže z tohto boja som nevyšiel vôbec živý. Chudáci to budú musieť zvládnuť bezo mňa. I keď viem, že tento let's play bol trošku sakra dlhší. Ale... myslím si, že poteší typkov, ktorí majú radi takéto krvilačné hry. Ako vidíte, palia po ňom neviem koľký. To proste nie ani ho zabiť. Teraz mu tam mohli prasknúť granát. Aj praskli. Oni ho oslepili. Takže paradička, je trošku mimo, chudák. A už valí, a už valí, a už valí. Ide po ňom, zase. Môžeme si ho pozrieť zblízka. Chlapec lieta. No nič, ja sa s vami rozlúčim pre tentokrát, dúfam, že sa vám hra ľúbila, ak aj áno, dajte nám like, teda nie, ak nie, dajte nám dislike a uvidíme sa pri ďalšom videu ďalšej hry. Tak sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce, čaute.